Otváram ďalšiu krabicu s ďalšími vecami a novinkami zo korejskej skincare a poďme sa pozrieť. OK, hneď na vrchu masky s retinolom, výborné, ak vás trápia vrásky, výborné, ak máte jazvičky po akné, takže večer si dajte trošku chill a dajte si retinolovú masku. Pečená výrážky od značky Sonbay Me, ak vás trápi nejaká tá výrážka, tak či už na deň alebo na noc na ne nalepíte tento peč, no a vďaka tomuto sa vám zahoje rýchlejšie a nezostanú vám tam žiadne jazvičky, kvôli tomu, že vďaka Pimple Patches držíte tie výrážky v čistom prostredí a vo vlhkom prostredí. Keď vyrážky vysúšate, tak vznikajú jazvičky, keď nie a pekne sa zahoja, tak vám pleť zostane krásne hebká. Doplňame aj množstvo masiek od Holika Holika, poďme si ukázať, aké všetky druhy. Bobule akaj, jahoda, ruža, zelený čaj, uhlie, citrón, rýža a avokádo. Ja vám ukážem, čo som si objednala ja. Zatiaľ to nemáme na internete, zatiaľ to iba testujeme. Pokiaľ to bude dobre, tak to určite mať budeme. Možno ste už o tom počuli od VT Cosmetics, sú to tieto Riddle Shopy. Je to vlastne také sérum, ktoré si dáte na pleť, aj keď som skúšala teda vzorky z tohto séra, tak akože normálne, ako keby vás bodali ihličky do pleti. No ale má to mať úplne že brutálne výsledky, takže otestujeme, dáme vedieť, ak ste to skúšali, dajte vedieť, koľkátku ste skúšali, aké ste máte skúsenosti a ja som na to hrozne zvedavá. Máme veľmi dobrú skúsenosť so značkou The Siam a s týmito vecami, ktoré robí z aloe vera. Mali sme doteraz tieto esencie, mali sme aj krém, aj tu niekde bude, ale teraz sme objednali toner z aloe vera, 92% aloe vera. Naozaj, ako teraz sa mení to počasie a pleť máte suchú, tak presne toto aloe vera, všetky tieto veci od The Siam sú na to absolútny zázrak. Brutálne hydratujú pleť. Ako u mňa, keď nerátam od Cosarexu esenciu so slimačím mucínom, tak táto je rozhodne na druhom mieste, alebo skoro na prvom. Ampulky od značky Skin House so slimačím mucínom, naozaj veľmi silný boost pre pleť. Ampulka sa dáva buď po sére niekoľkokrát za týždeň, alebo na miesto séra. Je to v podstate to isté čo sérum, ale je to ešte intenzívnejšie. Od Coxíru nám prišli séra a majú konečne nové obaly už všetky a toto je to so slimačím mucínom. Toto sérum, keď sme objednali prvýkrát, tak v podstate okamžite zmizlo. Je to triple collagen sérum od Medicube. Medicube je naozaj výborná značka a toto sérum skvelé proti vráskavu.